Dneska ráno mi zavolal kuriér a priniesol mi balíček, na ktorý som sa extrémne tešila. V balíčku sa vlastne nachádzajú dva sprchovacie gely a marseľské mydlo od značky Beautera. Prvý sprchovací gel, ktorý som si objednala, je vo vôni santálové drevo. No a ja som zvedavá, ako bude táto vôňa santálového dreva voňať, pretože ja som doteraz vždycky mala iba tú vôňu citrón, ktorá bola úplne úžasná. Pripomínala mi leto a toto... Bože, to je úplne taká sladká, korenistá, úžasná vôňa. No a druhý sprchovací gel, ktorý som si objednala, je hypoalergenný, takže opäť je vhodný pre tú suchú a citlivú pokožku. Takisto je vhodný aj pre deti od 3 rokov. Toto je zase úplne taká sladká, mandlová, svieža, až taká by som povedala hodvábna vôňa. Keďže ja som využila akciu 2+1, tak mi prišlo zadarmo aj toto úžasné tekuté marseľské mydlo vo voni meta citrón. Úplná svieža vôňa tej mety a citrónu, dokonalá letná vôňa. Môžem teda jednoznačne povedať, že z tohto balíčka sa veľmi teším, nielen ja, ale bude sa tešiť celá moja domácnosť, keďže my tieto produkty používame ako celá rodina a hlavne sú teda vhodné aj pre deti od 3 rokov, za čo som ja veľmi vďačná. A objednajte si aj vy svoj obľúbený produkt na happyskin.sk.